bez príčiny, spomína sa často pri takejto príležitosti, a keď sme sem vstúpili, to slovo Božie. Nie je dobre človeku samotnému na tomto svete, lebo keby upadol do nemoci, nemal by sa s kým potešiť ani pozdvihnúť. Oko jeho padlo na vzácnu devu Anku Kyseľovie a srdce jeho láskou k nej zahorelo. A ja mu v tom chcem byť nápomocný a preto prosím družbu, aby došikoval mladú nevestu. Hľadal som ho celý deň, poza bučky, poza peň. Bola ona v chlieviku, počúvala muziku. Volala ma do stáji, mala rubáč špinavý. Volala ma na slamu, aby som hľadel na ňu. Ale mne to nesvedčí, lebo je tu starejší. Tu ho máte rohaňu, dívajte sa na ňu. No Janko, mladý zad náš, pozdáva sa ti tuto lala, mladá nevesta. Pán starejší, to nie je ona, ja takú nechcem. Ja že nechce, veď som to ja. Tvoja milovaná Anička. No? Čo si ko mne chodíval, cukor mandle nosieval, do sena volával. A tuto ľaľa, na tieto moje panenské líčka boskával. Vraj panenské. Pán starejší, aká že je to panna, keď sa ľaľa tuto napredku kytľa dvíha. Veď tam musí byť samo druhá. No len či to nie je najedená tak. Joj, najedená. No pravda, že samo druhá, pravda, že... Ale len od teba, Janičko môj. Lebo ja som krem teba nikoho nemala, s nikým nespávala, len ak s Ďurom a Paľom. Dva. A Štefan tiež viac ako dva razy nemal. Tri, ozaj nie veľa. No a teraz, ozaj všetcia vidia, že som ja poctivá panenka, ja len teraz s tebou na sobáš pôjdem, tak veru. No ja, čo ja viem, čo ideme teraz robiť? No počúvaj, sem poď moja. No čo môj? A keby ťa tu do Janko vyplatil, pristala by si? Čo ja viem, ale myslela by som si veľmi dobre rozmysleť. Ale koho nie? 100 zlatých na ruku, ani o grož menej. Tak je, ty hajteľko peňazí, no na moju dušu. Dajte 100 korún, tá sa aj s tým uspokojí. Kedy to vraví, že 100 korún? Viac si moja nehodná. Jaj, kto to kedy videl? Očikujte ho, lebo aj ráno príde a my do poriadnej nevesty dneska nedostaneme. Ja vedia sa pôjde sťažovať aj Richtárovi. A